Vážené dámy, páni, vážení hostia, dovolte, aby som sa vám predstavil. Volám sa Viliam Páleník a ako poslanec obce Zálesie vás vítam na tejto ekumenickej slávnosti, ktorá sa uskutočňuje pri príležitosti Sviatku pamiatky zosnulých a Sviatku všetkých svätých. Vítam osobitne pani starostku, pani Martinu Dobrovodskú a vítam aj všetkých našich vzácnych hostí, ktorých vám budem postupne predstavovať. Pri tejto ekumenickej slávnosti sa stretávame na novom mieste, a to v opätovne otvorenom kultúrnom dome Zálesí, na ktorý ste určite viacerí dlho čakali, kým sa znova dal pre potreby obyvateľov. Dovolte mi, aby som aj touto cestou poďakoval Rímskokatolíckej cirkvi, že nás v predošlých rokoch prichylila vo svojom chráme pri organizovaní ekumenických slávností. Po niekoľkých ročníkoch venovaných Sviatku svätých Cyrila a Metoda sa stretávame v podvečer iného sviatku, a to štátneho sviatku všetkých svätých, alebo inak nazývaného aj pamiatka zosnulých, alebo ak chcete dušičky. Téma pohrebných rituálov a pripomínania zosnulých je v rôznych formách vlastná všetkým kresťanským cirkvám, ale aj neveriacim, a v šírskom ponímaní je vlastná aj celej ľudskej civilizácii. Na úvod nášho stretnutia poprosím a la kapely Hlasy, aby nám zaspievali pieseň Marka Frisina Anito Christi. Nech sa páči. Pódium je vaše. Kapela Hlasy nám spievala zložený Simona Augustovič soprán, Martina Konrádová alt, Jozef Guldan tenor a Lukáš Kunár bas. Ďakujeme. Pozvanie na naše podujatie prijala pani profesorka, doktorka filozofie Zuzana Beňušková, kandidátka vied. Pani profesorka vyštudovala etnológiu na Univerzite Komenského v Bratislave. Od roku 1983 pôsobí v Ústave etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied, kde sa dlhoročne venovala téme rituálov, etnických minorít a etnológií mesta, a v súčasnosti sa venuje aj regionálnemu rozvoju a kultúrnemu dedičstvu. Od roku 1996 učí etnológiu na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre
kde v roku 2004 bola menovaná docentkou a v roku 2013 profesorkou etnológie. V roku 2005 až 2011 bola vedúcou katedry etnológie na rovnakej univerzite a v rokoch 2002 až 2008 bola predsedničkou Národopisnej spoločnosti Slovenska. Toľko krátke predstavenie pani profesorke a prosím vás, aby ste predniesli prednášku Dejiny a súčasnosť uctievania zosnulých v našom regióne. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem za pozvanie. Je mi cťou, milé dámy, vážení páni, že môžem byť vo vašej obci na takomto ekumenickom podujatí. Ešte som na takomto nebola. Ja vám aj trošku poviem, ako som sa dostala k tomu výskumu rituálov. Keď som nastúpila do Slovenskej akadémie vied, tak som mala za úlohu na dizertačnú prácu sa zaoberať občianskými obradmi. Bolo to ešte za socializmu. No a medzi tým, jak som tú prácu robila, tak prišla revolúcia, začalo sa všeličo meniť, takže občianske obrady boli už v úplne inej pozícii. A keďže ja nie som veriaca a som stále mala ten pocit, že potrebujem si niečo doštudovať, tak som sa potom venovala trošku aj medzikonfesionálnym vzťahom a študovala som si špecifika jednotlivých konfesií. A nakoniec som teda aj obhájila prácu, ktorá už bola nielen o občianskych, ale aj o cirkevných obradoch a v tom vzťahu práve tých občianskych a cirkevných sa ukázalo, že to je celkom zaujímavá problematika. A aj keď som potom už tak nejako neakcentovala ten výskum rituálov, alebo respektíve sa to tak vracalo občas, tak vždy sa objavili aj požiadavky na informácie o takýchto pohreboch, respektíve rituáloch ako pohreboch, svadbách. O svadbách som aj knižku písala. A ja napríklad ani neučím tieto rituály, lebo v Nitre máme na to špeciálne na pohreb odborníčku, docentku Margitu Jágerovú. Ale jednoducho je to téma, ktorá, keď už človek ju raz nejako v živote začne, tak sa to tak nabaluje a neopustí ju a celkom teda rada sa k nej vraciam. Naposledy to bolo v podobe príspevku do knihy o obradných sieňach, ktorú teraz ešte tento rok bude promovať organizácia Čierne diery. K tým obradným sieňam sa trošku aj dostaneme. No, ja som to skôr tak postavila, túto prednášku na tému pohreby na Slovensku, keďže mi hovoril pán doktor Páleník, že uvažujete aj o tom, že čo ďalej s cintorínom, ako ďalej rozvíjať obec v tomto smere, tak taký prehľad vlastne foriem pohrebov na Slovensku a na záver si povieme trošku aj o tom uctievaní mŕtvych. Väčšinou ma na túto tému volajú do médií a riešime tam hlavne, že prečo Halloween, či Halloween a či uctievanie, takže toto tak rozčuluje dosť ľudí, že prečo ten Halloween mnohí oslavujú, keď máme my úplne inú mentalitu sviatku všech svätých a teda pamiatky zosnulých. No, takže k tomu pohrebu na Slovensku najprv zo pár slov. Keďže budeme sa väčšinou zväčša trošku krútiť okolo dvoch typov pochovávania, pohrebu kostrového a pohrebu spaľovaním, alebo respektíve ako sa nakladá s pozostatkami človeka, treba povedať, že spopolňovanie bolo na našom území najstaršou formou. Keď prišli Slovania na naše územie, tak spopolňovali svojich mŕtvych. Takisto to bolo prevažne aj v Grécku, aj v Ríme. A aj poznáme aj z doby bronzovej ľud popolnicových polí. Ja som tu práve mala taký obrázoček. Tam vľavo to je takto nejako vyzerali staré pochovávania pozostatkov, ktoré boli teda spopolnené. Kostrové pochovávanie v podstate začalo propagovať až kresťanstvo, ktoré sem prišlo teda v 9. storočí, ale už skôr, už v 8. storočí napríklad král Karol Veľký upozorňoval, že spopolňovanie to je barbarský zvyk a že treba ľudí pochovávať teda kostrovo do hrobov.
väčšinou takéto zmeny v kultúre sa ujímajú pomerne dlho a trvá to, kým sa s nimi nejako ľudia stotožnia. Zistíme, že ešte v 19. storočí boli všelijaké odchýlky od noriem, ktoré boli nariaďované. Ale z toho obdobia okolo teda z toho prvého tisícročia v podstate, kedy existovalo kresťanstvo, tak sa stretávame aj s birituálnymi hrobmi alebo pohrebiskami skôr. Teda sú aj pohreby, aj teda hroby na niektorých pohrebiskách kostrové a kombinované sú s popolnicami. Vlastne čosi podobné, ako máme aj dnes už na mnohých cintorínoch. Ľudia zväčša pochovávali svojich zosnulých, aj keď kostrovo, tak ich pochovávali veľa mimo sídel, kde žili. Bola to asi taká hygienická intuícia a často označovali tieto miesta, kde ich pochovali, kríkmi, alebo kameňmi, alebo rôznymi palicami, ktoré boli zastoknuté pri nohách aj pri hlave. A tie kríky v podstate to bol taký slovanský symbol, lebo sa verilo, že človeka odíde duša, tá duša má podobu vtákov a tie vtáky potom žijú na kríkoch, na stromoch, takže tak celkom prirodzene sa vlastne vytvárali tie také háje pre duše a teda pre tých vtákov. Cirkev nariaďovala, aby sa pochovávalo do posvätnej pôdy v okolí cintorínov. Tieto nariadenia boli zhruba do novoveku, ale tým, že sa zvyšoval počet ľudí a jednoducho tie cintoríny sa aj obstávali, čiže sa stali centrom sídiel a ani ten priestor nebol dostatočný, ale potom napokon zrejme aj tie hygienické dôvody spôsobili to, že od 16. storočia boli naopak zase pokyny, aby sa robili cintoríny mimo kostolov, mimo sídiel a tak sa vlastne začali robiť na okrajoch obcí. Ale ako som spomenula, všetky takéto nariadenia mali veľmi dlhé obdobie prijatia, vždy sa našli nejaké odchýlky, nejaké výnimky a aj na našom území, alebo respektíve v Čechách máme zmienky, že ešte v 19. storočí sa objavovali hroby mimo cintorína a ľudia boli pochovávaní aj bez cirkevných obradov. Bolo to také pomerne dlhé obdobie, kým teda sa aj pri tých cintorínoch ešte pochovávalo aj za obcov, ale až vlastne v druhej polovici 19. storočia bol striktný príkaz v Uhorsku prijatý, že sa teda má pochovávať nie pri kostole, teda nemôže sa tvoriť cintoríny pri kostole, ale teda až za obcov. A pri kostoloch sa síce pochovávalo, ale boli to zväčša pochovaní významní kňazi alebo jednoducho cirkevní hodnostári, ktorí mali výsadné miesta, aby boli pochovaní v takomto priestore. Ja tu mám aj taký obrázok jedného kňaza, je to z Rajeckej Lesnej, je to kňaz, ku ktorému sa každý rok chodia poďakovať fašiangovníci. Tam majú také rituály fašiangové, ešte robia to v útorok, ako sa kedysi robili fašiangy. Je to veľmi také aj archaické, rozvinuté a práve k takému obnoveniu týchto zvykov sa tam prispel kňaz, ktorému sú doteraz mladí povďační a má hrob pri kostole a tam sa vždy po omši na začiatku fašiangov idú poďakovať. Tak to len taký príklad. Spomínala som, že hroby sa rôzne označovali. Označovanie hrobov je špecifické pre rôzne cirkvy na Slovensku alebo náboženské obce. Máme tu niekoľko ukážok.
zlatko síce nemám, ale to prvé, ten taký dvojhrob, to je dobrá voda pri Smoleniciach, tam robili také, kamenári tam boli a kamenári robili také dvojhroby alebo až trojhroby, že boli takto prepojené a symbolicky teda, keď bol napríklad muž a žena vedľa seba v hroboch, tak boli takto prepojené jedným náhrobným kameňom. Tamto farebné, tam vidíme evanielický náhrobník z Novohradu. V Novohrade sa zachovali archaické tabule, aj s nápismi. Najprv boli drevené, ale tie, ktoré sa zachovali, tak tie sú fakticky už všetky kamenné. Na tých náhrobníkoch boli nápisy, boli tam celé vety a tie slová boli rozdelené, to bolo také pôvabné, že boli rozdelené vlastne uprostred, ako im vyšlo písmeno, tak oddelili to slovo a pokračovali v ďalšom riadku. Takže takéto sú chránené aj v Novohrade, ale napríklad aj v novohradskej obci Bánka, ktorá je na druhej strane hranice, ale v Maďarsku, ale žijú tam Slováci a práve takéto staré kamene náhrobné kamene majú poznášané pri vstupe do cintorína a tam sa dajú pozrieť. Často boli aj nejaké teda takéto ozdoby alebo hodiny vyrité na tom kameni, ktoré ukazovali napríklad čas, kedy dotyčný zomrel. Na takom slabšom obrázku tam ďalej vpravo, to sú vlastne zvyšky židovského cintorína. Pre Židov je typické, že dávali kamene ku hlave, a teda oni aj nosia len kamienky na hroby, aj keď dnes sa to už tiež všetko mení. A takýchto zvyškov cintorínov máme na Slovensku, tých židovských cintorínov je ešte pomerne veľa. Vľavo dole vidíme kalvínsky náhrobník, alebo teda je to kalvínska cirkev, to je vlastne reformovaná cirkev na Slovensku. Kalvíni mali, a vôbec teda také archaické označovania hrobov, keď som spomenula, že palice, tak Kalvíni mali vyrezávané stĺpy drevené, ktoré boli také typické pre nich, ale zväčša sa už nezachovali, ale ten štýl stĺpov sa zachoval v takom označovávaní si Maďarov, teda Kalvínov Maďarov, priestoru, v ktorom žijú. To aj po roku 90, keď mali nejaké podujatia, tak zvykli osadiť taký stĺp vyrezávaný s tým, že tu žijeme, tu sme boli. Takže je to vlastne veľmi podobný stĺp, ako boli tieto pôvodné drevené náhrobné drevené stĺpy teda. A je to z Tekovských Lužian, tam majú 2 cintoríny, jeden je rímskokatolícky a ďalší je evanielický a tam sú teda aj ďalšie cirkvy mimo rímskokatolíkov. Takisto aj v strede ten veľký obrázok, tak to je tiež z Tekovských Lužian. Ja som tam totiž robila výskum medzikonfesionálnych vzťahov a keďže je to obec, kde bolo 5 konfesí a v podstate 3 etnika, tak boli tam tie vzťahy veľmi pestré. A toto je starý, už vyradený cintorín, kde vidíme, že sú aj kalvínske stĺpy. Tabule pravdepodobne, ktoré sú zase rozšírené u evanielikov, pravdepodobne vznikli zväčšením alebo teda rozšírením toho priestoru, teda z tých stĺpov postupne sa vytvorili tabule. No a pre rímskokatolíkov sú typické kríže. Ďalší kríž, tam napravo máme parádny detviansky kríž alebo podpoliansky kríž. Podpolianské kríže sú dokonca aj na reprezentatívnom zozname nehmotného kultúrneho dedičstva a vyskytujú sa všelikde na Slovensku, pretože sú žiadané a je to taký prejav slovenskej identity, ktorý ide do stredu Slovenska. Napríklad aj pri Popradskom plese, kde je cintorín ľudí, ktorí zahynuli v horách, tak tam je plno takýchto podpolianských krížov. No ešte nám tu chýba momentálne grécko-katolícky kríž. Veľmi dobre sa dajú rozoznať grécko-katolícke a pravoslávne náhrobníky, pretože tam grécko-katolícky má 3 tie vodorovné čiary na kríži, kdežto pri pravoslávnom je tá spodná šikmo. Tiež to nemusí byť celkom všade. Robila som výskum aj na severe Zemplína a tam mali grécko-katolíci kríže, kde mali tú šikmu nožičku, ale tam neboli konfrontovaní s pravoslávnymi, takže ja to tak hovorím neodborne. Ja viem, že má to nejakú funkciu tie vodorovné.
prvky. Takže áno, aj s takýmto sa dá stretnúť na Slovensku. A pre nás etnológov je návšteva cintorína veľmi zaujímavá informácia o obci, o komunite, ktorá v obci žije, pretože cintorín vypovedá práve o týchto nielen konfesionálnych komunitách, ale aj o sociálnom statuse ľudí, ktorí sú tam pochovaní, ale takisto aj o veku, lebo napríklad detské hroby bývajú oddelené. No, tak stále sme teraz hovorili o náhrobných kameňoch, ktoré úzko súvisia s kostrovým pochovávaním. Dnes sa máme možnosť rozhodnúť, že či budeme preferovať, alebo v našej rodine, vo vašich rodinách, či sa preferuje kostrové pochovávanie alebo kremácia. No a keďže teda cirkev od stredoveku preferovala to kostrové pochovávanie, tak také prvé nabúranie týchto hlavne rímskokatolických obyčají a noriem došlo k takému prvému nabúraniu počas francúzskej revolúcie koncom 18. storočia. Na chvíľu bolo aj právne dovolené spopolnenie, ale zároveň po skončení revolúcie to bolo zrušené, tak to bol len taká prvá lastovička. Vtedy tam boli vôbec také snahy nejako zobrať do rúk štátu a spoločnosti aj napríklad záležitosti súvisiace so sobášmi, matriky a podobne. Je zaujímavé, že takými priekopníkmi požiadaviek, aby bolo umožnené aj spopolnenie, boli Taliani, pritom Taliani sú silní rímskokatolíci, ale je pravda, že keď človek ide do Talianska, mala som pred mnohými 10 ročiami tú možnosť ísť cez Taliansko počas sviatku zosnulých a tam krásne svietia tie steny, do ktorých vkladajú urny, čiže to sa nazýva kolumbárium, tie steny. Bolo popri cestách vidno, ako to je vysvietené, ako tam dávajú ľudia sviečky. Čiže také celé steny svetielok a kvetov. Čiže v Taliansku a v Nemecku už v 19. storočí, koncom 19. storočia začína zosilnievať požiadavka, aby bolo umožnené aj spopolnenie. Ale Vatikán to vlastne zakazoval, a tam nevidíte rok, tak to bolo do roku 1969, keď až vtedy už boli také uvoľnenia. V 60. rokoch súvislo to aj s druhým vatikánskym koncilom, ale vlastne až v roku 1969 prišlo to povolenie, že vlastne bol zrovnoprávnený pohreb formou kremácie a to znamená, že mohol byť pri tej kremácii bez problémov aj kňaz. Lebo predtým tak sa aj uvažovalo, že môže byť kremácia, ale nemá tam byť rímskokatolícky kňaz. Takže až od 60. rokov, respektíve 70. začali aj rímskokatolíci spopolňovať. No, na Slovensku vlastne v podstate až v tomto období aj vzniklo prvé krematórium, ale myšlienku kremácie, s tou sa tiež stretávame na Slovensku už od konca 19. storočia, ale zosilnila hlavne s príchodom Čechov. Česi boli v tomto zmysle vždycky taký progresívny. Oni aj teraz, tam sú problémy, že mnohí vôbec nepochovajú svojich zosnulých, že si nechávajú skladka babičku na klavíri a podobne. Že veľa je takýchto prípadov. Takže Česi, ktorí prišli po roku 1918 na Slovensko, tak tí začali viac rozširovať na Slovensku túto myšlienku kremácie, pretože v Čechách už vlastne vtedy vznikali prvé krematória. Zároveň boli kremačné spolky, ktoré tuto mali členov a túto myšlienku šírili a začali vznikať v podstate v Čechách už aj tie prvé krematória, nielen prvé krematória, ale aj urnové pohrebiská a tiež tie kolumbária. Takže na Slovensku táto myšlienka bola, ale nemala až tak veľa prívržencov, predsa len Slováci boli veriaci národ a
tých kvázi bezvercov, ktorí boli viac naklonení takýmto pochovávaniam, bolo relatívne dosť málo. No, zmenil to trošku socializmus a to už začneme byť pri tých občianskych obradoch. V roku 1950 vznikol nový zákon o rodine, ktorý nariadil, že napríklad sobáše, že boli právne uznané iba občianske a cirkevné sobáše mohli byť, ale boli teda už nie plnoprávne. A takisto pomerne skoro sa uzakonilo aj zrovnoprávnenie pohrebov, že teda ľudia si môžu vybrať, či chcú byť spopolnení, alebo či chcú teda mať kostrový pohreb, až na to, že tie krematória boli v tom čase iba v Čechách, takže veľa ľudí sa takto pochovávať nedalo, keďže to bolo dosť komplikované a prenášať tie pozostatky a tak ďalej, dosť nepraktické. No, ale už v 60. rokoch sa začalo stavať krematórium v Bratislave. Toto prvé krematórium bolo k dispozícii od roku 69. Potom vznikla aj rozptylová lúka, čiže nie všetky pozostatky, ten popol sa dával do urny, ale a urna teda do nejakej schránky, či už trúhly, teda či už hrobu, alebo kolumbária vlastne neexistovali ešte u nás, teda tie také poschodové kopky, do ktorých sa ukladajú tieto pozostatky. Takže vznikla rozptylová lúka, kde bola alternatíva, že si teda neukladajú niekam tú urnu s popolom ľudia, ale že obradne, rituálne a pietne sa ten popol rozptýli. A ďalšia alternatíva je aj sypová lúka. Že nie je to rozptýlenie po povrchu, ale že sú jednoducho nejaké jamy, do ktorých sa tento popol sype. Ja by som ešte k tomu možno dodala k týmto formám pochovávania. Tam hneď jeden taký bod, že kto robí, pri tom, že kto organizuje pohreby, tak v posledných rokoch je ešte také tzv. Ekofunebráctvo, že je to buď pochovávanie ľudí kostrovo do zeme, ale spravidla nie v takých tých truhlách, ale v nejakých kartónových, nechcem to nazvať krabice, no truhlách, ktoré sú ľahko rozložiteľné a vlastne celé to smeruje k tomu, že človek by mal nemal zaťažovať prostredie, ale mal by sa skrátka rozložiť a mali by byť tieto priestory ďalej použiteľné, pretože tým, ako sa množia ľudia na zeme guli, tak teda je aj potreba s tými pozostatkami tiel nejako narábať. No a sú také ekologické hnutia, ktoré majú aj takéto myšlienky, dokonca v Košiciach aj vo Zvolene existuje taký ekoháj, kde je možné vysypať popol napríklad pod korene stromov. Dokonca v Amerike robia aj také, že majú také kompostárne, by sa dalo povedať, ktoré zase sa to, čo z ľudí vznikne, tak sa vracia späť do prírody. Čiže v tom zmysle sú to také ekofunebráctva. No a okrem toho biznis s pozostatkami existuje vo svete, podobne ako je to biznis okolo sobášov, tak aj biznis okolo pohrebov. A napríklad z toho popola, ktorý vznikne z pozostatkov, sa v Amerike robia šperky, čiže človek si môže kúsok svojho zosnulého nosiť v prstení ako očko alebo podobne. Takže aj takéto existuje. Vidím, že vás zamrazilo niektorých z tej predstavy. Ja tam mám obrázok práve z takého toho hája, kde dávajú v špeciálnej popolnici, ktorá je rozložiteľná do zeme v takom ekoháji tie pozostatky. No a potom je taká partizánska možnosť, že ľudia, keď som povedala, že Česi hlavne, že niektorí vôbec nepochovávajú svojich zosnulých, tak aj u nás sú priania napríklad byť vysypaný do Dunaja, tak toto asi vyzerá. Nie je to celkom legálne, alebo takto by som povedala, keď som si to študovala, tak
neodporúča sa, lebo skôr z takej obavy, že môže dôjsť k nejakému zneúcteniu tých pozostatkov a že teda to nemusí to byť pietné a podobne, že by to teda nemuselo byť celkom dôstojné, lebo naozaj aj do tej urny sa dostať, tá je vlastne taká zaliata, čiže tam to treba píliť s pílkou na železo a podobne, keď už idem do takýchto detailov. Takže áno, nie je to celkom dôstojné. Na druhej strane boli aj také teda dôvody, že nie je to ekologické, ale zase som sa dočítala aj to, že nikde nie sú žiadne vedecké dôkazy o tom, že by napríklad vysypanie toho popola do Dunaja nejako znehodnotilo tú vodu, alebo čo, lebo to je vlastne taký, je to čisté ten popol. Takže to sú už také ale partizánske riešenia, ktoré nie, že tuto začnete náhodou sypať na korze. treba s tým cintorínom niečo urobiť, aby to preto som to dala, že aj takéto riešenia ľudia nachádzajú. Ja sa priznám, že môj otec chcel byť v Dunaji. Takže takto išiel. No, takže aj takéto situácie sú. A tuto máme potom aj také poznámky ešte, že kedy sa pochovávalo, tak až do 17. storočia bolo odporúčené z hygienických dôvodov, aby sa pochovávalo hneď v deň úmrtia alebo hneď nasledujúci deň. A vlastne až počas terezianskych nariadení sa stanovilo, že človeka by mali pochovať na tretí deň. Bolo to kvôli tomu, že vznikali také situácie, že človek nemusel byť skutočne mŕtvý a potom sa stalo, že sa tej truhle zobudil. Niekedy sa to stane ešte aj v súčasnosti, ale teda tá lekárska veda vedela, že takéto môže nastať a vtedy tomu predchádza, takže tie 3 dni sa ukázalo aj také, že keď je 3 dní mŕtvy, tak už by naozaj teda mohol mŕtvým aj zostať. No a teda tieto 3 dni, tak ja to trošku nadľahčujem, no je to taká téma, že nemôžeme zase len tak smutočne o nej rozprávať. Je to zo života skrátka. No a tie 3 dni, ktoré vznikli medzi úmrtím a pochovaním, boli v ľudovom prostredí veľmi intenzívne využívané. Bol to čas, kedy sa pripravoval pohreb, kedy strážili často pri tom mŕtvom, kedy sa chodilo spievať k mŕtvemu nielen náboženské piesne, ale aj rôzne plačky. Tie plačky boli často také niekedy až vtipné, by sa dalo povedať, lebo tam vyspievali vlastne všeličo, čo aj očakávali od toho zosnulého a neurobili im to. Skrátka sa vracali v tých plačkách k jeho životu. Také to bolo nielen na Slovensku, ale v Bulharsku. Napríklad pekne to zachytil režisér Martin Slivka vo filme Keď odchádza človek, tieto plačky. A boli špeciálne ženy, ktoré to robili za tých pozostalých, ktoré to vedeli dobre robiť a teda zaspievať veľmi emotívne. Okrem toho, keď sa strážilo pri mŕtvych, tak ľudia sa trošku aj nudili a strážilo sa aj v noci, tak tam hrali karty napríklad, alebo teda nejako, aj sa striedali. A bolo to spoločenské podujatie, bolo treba vždy nachystať nejaké občerstvenie. Veľmi sa dbalo o to, aby bol priestor tak upravený, aby náhodou sa nemohol tá jeho duša toho zosnulého vrátiť a nejako škodiť. Tak zvykli sa zakrývať zrkadlá nejakou handrou. Okná sa najprv otvárali, aby tá duša mohla vyletieť. Často sa, keďže najhoršie bolo, keď niekto zomrel uprostred horúceho leta, tak tam bol problém. Ja som napríklad zažila takýto pohreb niekedy okolo roku 2003 u Slovákov v Chorvátsku. A tam nosili pod posteľ plastové fľaše s vodou, ktorá bola zmrazená, aby trošku... A mali tam aj ventilátory, aby trošku teda... A pritom tam ten zosnulý bol iba jeden deň alebo niekoľko hodín, ale tieto opatrenia tam boli. Bol tam 40-tník muž. V minulosti to neboli samozrejme plastové fľaše, ale bola snaha, ak bolo možné, tak nejaký kus ľadu niekde z ľadovne alebo nejakým spôsobom ochladzovať to prostredie. No, väčšinou sa tieto rituály všetky odohrávali doma. Budeme tu mať aj miesta, kde sa vlastne odohrávajú tieto ríty.
Ešte snáď, že kto pochovával, tak predovšetkým obec mala za úlohu zabezpečiť pochovanie jej obyvateľov, často teda mala obecného hrobára a ďalších funkcionárov alebo pomocníkov. Boli to aj pohrebné bratstva, ktoré boli rozšírené hlavne v banských oblastiach a tam sa udržali až do súčasnosti, napríklad na Gemery. A bolo to aj tým spôsobené, že baníci často teda, alebo skôr zomierali, takže a zostávali vdovy a deti, takže si pomáhali aj sociálne. Potom to napríklad mala na starosti poisťovňa aj na začiatku socializmu, respektíve počas socializmu, hoci boli komunálne pohrebné služby, tak poisťovňa zabezpečovala finančné otázky a vysporiadanie sa, lebo tam boli nejaké nároky na príspevky. A neskôr potom túto funkciu prebrali po roku 89 súkromné pohrebné služby. Čiže vlastne sa to pohrebníctvo absolútne inštitucionalizovalo. Tie občianske združenia, to som už spomenula. No a v podstate od toho roku od 50. rokov, tak v rámci rodinného práva boli možné 3 pohreby, 3 formy pohrebov. Bol to teda cirkevný alebo občiansky. Tých občianskych bolo hlavne na vidieku veľmi málo. V mestách sa postupne rozširovali, predsa len tá sociálna kontrola tam nebola taká veľká. A ešte jeden fakt je aj ten, že aj keď dajme tomu si zosnulý, mohol byť, ja neviem, členom KSČ alebo presvedčeným komunistom a tak ďalej a chcel mať občiansky pohreb, ale keď sa rodina rozhodla, že bude cirkevný, tak bol cirkevný. Takže práve tu sa prejavovalo, že pohreb je taký značne konzervatívny a často tam teda tá staršia generácia rozhodovala, akou formou bude človek pochovaný. A ešte bola aj forma občianska rozlúčka, ktorá mohla byť pri cirkevnom pohrebe. Po roku 89, keď sa hneď narušil tento systém, tak boli spory, že či je vhodné, hlavne u rímskokatolíckej cirkvi sa to ukázalo, že nechceli rímskokatolíci, aby sa robili občianske rozlúčky na cirkevných pohreboch, lebo cirkevný pohreb má byť cirkevný a hotovo. A ja som teda robila práve tú dizertačnú prácu, tak som zaznamenala, že aj také nešťastné reakcie v médiách ľudí, že chceli sa treba spolovníci rozlúčiť so svojimi kamarátom, ale nebolo im to dopriané. Takže potom vlastne rímskokatolícka cirkev dementovala túto požiadavku, že nesmie byť tá občianska rozlúčka, a v súčasnosti už teda je. Ale viem, že vtedy veľmi intenzívne rozlišovali veľmi intenzívne rozlišovali ľudia, že evanjelíci môžu a rímskokatolíci nemôžu. No a tu ešte sú priestory, že kde sa robia teda tie cirkevné rozlúčky. Bolo to najprv v dome, potom na cintoríne nad jamou. Keď sa teda prešlo z toho domu, svadobný sprievočil na cintorín. Postupne sa začali, alebo teda ešte aj pred kostol, hlavne keď bolo rozptýlené osídlenie a mali ďaleko ľudia, tak aj pred kostolom často boli rozlúčky. V kostole len u významných ľudí. Od 60. rokov sa začali stavať domy smútku, predtým boli márnice na cintorínoch, kde boli odložené nejaké tie rôzne potreby, ale ten dom smútku obsiahol aj obradnú sieň. Tu mám ukážku zo Šenkvíc, tá pekná obradná sieň dole. Hore je zase zrejme z Hore Hronia, to bude taký malý vidiecký dom smútku. Za socializmu sa postavilo veľa týchto domov smútku a nesúviselo to iba s tou ideológiou, ale aj s potrebami, že napríklad aj tým, že sa doprava zintenzívnila, tak tie pohrebné sprievody často brzdili dopravu. Takže aj to bol problém, takže vlastne tie rozlúčky potom radšej robili na cintorínoch. No a takisto káry boli pôvodne v dome, tie rozlúčkové stretnutia a v súčasnosti sú v reštauračných zariadeniach. Tuto máme na obrázku také pestré kolumbárium. No a už len veľmi stručne vlastne poviem k tej téme, čo ste vy avizovali, že tieto sviatky všetkých svätých a dušičky stanovila ich cirkev. Pôvodne sa teda pri rôznych svetcoch rôznym svetcom priraďovali dni v roku, ktoré patrili danému svetcovi. Ale keďže už sa ten kalendár naplnil a svetcov bolo veľa, tak potom vznikol ešte ten univerzálny deň, že Sviatok všetkých svätých, ktorý bol najprv ale na jar. A potom až niekedy v 8. 9. storočí sa presunuli tieto sviatky na jeseň a takisto teda sa k tomu pripojili aj dušičky, ten sviatok zomrelých, ten bol napríklad už aj v keltskom prostredí, tak sa to z keltského prostredia šírilo
aj do okolia. A teda aj takýto ľudový sviatok sa postupne vytvoril, keď si ľudia pripomínali tie dušičky a aj modlením sa teda prihovárali za to, aby tie duše, ktoré idú do neba, aby sa mali dobre a teda aby a ľudia na nich spomínali. Je zaujímavé, že tie oslavy boli zväčša truchlivé, ale napríklad v Mexiku ich majú ako zábavu, pretože nechcú, aby tí zosnulí ich videli smutných. Takže to chápanie toho sviatku má veľmi rôzne podoby vo svete. Ďakujem pani profesorke Domiškovej za zaujímavú prednášku. A prv, ako pristúpime k druhej prednáške, poprosím kapela Hlasy, aby nám zaspievali Tovačovského staroslovenský Otče náš, Tebe, o Bože môj. Nech sa páči. Otče náš je jedno a k Tebe je druhé. To je to, čo budeme spievať. Da sviaticia imia Tvoje, da príde carstwie Tvoje, da bude vôľa Tvoja, jako na nebesí i na zemi. Chlieb náš nasłuszny daš nám dnes, i ostawi nám dlhy naša, jakože i my ostawiajem dlžníkom našim. I neuvedi nás vo iskušenie, no i zbaví nás od lukavého. Ďakujem veľmi pekne. Našou ďalšou prednášajúcou je pani farárka magistra Lenka Janotková, ktorá pôvodne vyštudovala prekladateľstvo a tlmočníctvo na Univerzite Mateja Beja v Banskej Bystrici. Ďalej vyštudovala Evangelickú bohoslovenskú fakultu Univerzity Komenského. To bolo to hlavné. Ale študovala aj Theologische Fakultät na Univerzite Leipzig a pracovala ako vedúca referátu medzinárodnej práce s mladými v evangelickej diakónie, evangelickej cirkvi autorského vyznania. Donedávna pôsobila ako námestná farárka na mieste seniorárneho kaplána Turčianskeho seniorátu a čerstvo, myslím, mesiac je zborovou farárkou cirkevného zboru na Slovensku v Bratislave Petržalke. So svojím manželom vychováva 4 dietky. Pani farárka, poprosím vás prednášku, ktorou by ste hrnuli špecifika pamiatky zosnulých z evangelickej cirkvi. Tak pekne ste to povedali, že vychovávam dietky. Keby ste videli môjho najstaršieho syna, tak už je tak hlavu nado mňa. Tak to je to moje najväčšie dietko, ktoré máme. A som teda veľmi rada, že som sem trafila dneska. Vďaka GPS som pozerala, tak to vyzeralo na tej mape blízko a tak stále ma to viedlo. Tak som rada, že dnes môžem medzi vami byť. A teda ja dnes tu chcem stáť ako človek, ktorý možno celé ten čas, kedy vieme, že nejak človek vníma, že sa blíži môj koniec, že čoho sa môžeme chytiť a čo je také dôležité. A práve preto, že som sa dneska dozvedela, že tu budem za zástupcov cirkvi sama, tak som teda nechcela, že budem prezentovať nejak vlastne tú našu, že čomu teda evanielici
čomu veríme a čo teda nie je spoločné, ale že to zoberiem tak ekumenicky, keď dneska máme teda ekumenické stretnutie. A tak sa pokúsim ukázať na to, že naozaj čo je niečo také, čo nás spája. No a práve preto tá prvá vec, ja som si všimla, že na pozvánke máte napísané, že oikumene a tá loďka, tam je čo ekumenické. To znamená, že všetci spolukresťania sme vlastne na tej jednej lodi a je to veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali, že tá viera je niečo, čo nás má spájať. A viera nie je niečo také, že ja si teraz poviem, že alebo ekumena nie je to, že ja si poviem, tak je nejaká jedna ideálna cirkev a k nej sa všetci približujeme, ale ekumena skôr znamená, že každá jedna cirkev, ktorú dnes poznáte, ona má nejaké svoje nánosy a práve preto, že keď chceme robiť niečo spolu a fungovať ekumenicky, tak my sa chceme vrátiť naspäť k tej rannej, k tej prvotnej cirkvi a práve preto sa mi páčilo to, že ekumenická otvorenosť to je priamy dôsledok orientácie na rannú cirkev. Lebo dneska by sme mohli povedať, áno, táto cirkev to robí, sa mi nepáči a to robí a sa mi to nepáči a preto tam nechodím. A ja len môžem povedať, že áno. Že každá jedna cirkev má svoje nedostatky, ale napriek tomu v tejto cirkvi Pán Ježiš je ten, ktorý to zbudoval a ktorý postavil niečo pevné. A má to jeden veľký význam. A tak teda ideme sa pozrieť k tým začiatkom uctievanie svätých. Evanjelická cirkev uznáva to, vlastne dnes máme my taký veľký sviatok evanjelici, dnes sa stretávame v našich chrámoch, lebo Martin Luther pred mnohými rokmi, práve možno, že teraz o tomto čase, si zobral 95 výpovedí, kladivo, a pribil ich na dvere Wittenberského chrámu, lebo vedel, že na druhý deň bude prichádzať veľmi veľa ľudí do kostola a tak práve preto, aby si to vtedy mohli prečítať. A píše tam vlastne mnohé veci, že v čom sme ako kresťania, v čom sme vo svojej viere odbočili z toho základu, z toho, čo bolo postavené a kam sa máme vrátiť. A tam napríklad bolo napísané, že o uctievaní svätých. Uctievame, neúctievame? Martin Luther vraví áno. Áno, svätí, čiže v Biblii ľudia, ktorí, keď apoštol Pavel píše, pozdravte všetkých svätých. Čiže všetkých tých, ktorí kráčajú za Pánom Ježišom, ktorí sa učia hľadať jeho tvár, pozdravte ich všetkých. Čiže máme si spomínať na tých, ktorí boli pred nami z 3 dôvodov. Ten prvý je, že vzdávame vďaku Pánu Bohu za ľudské životy, že si spomíname, kto žil pred nami, čo nám zanechal. Pamätám si na to, že keď mi zomrel ujec, ja som Prešovčanka, tak to je také naše pomenovanie. A ten ujec, si pamätám, že ja som bola ešte vtedy taký hľadajúci človek, že kde je sever, čoho sa mám chytiť v tom živote, že čo mi dá tú správnu orientáciu. A on mi predtým tak ma chytil vlastne za plecia a hovorí, že Lenka, miluj Pána Ježiša. A ja som ostala, že čo mi to vraví, ten môj ujec. A on mi povedal, že miluj Pána Ježiša. A potom do mesiaca vlastne on zomrel. A ja som si hovorila, že čo to znamená, proste to, čo mi chcel zanechať. Čiže ľudia, ku ktorým prichádzame a spomíname si, že boli svätí, čiže odovzdaní Pánu Bohu. Robíme to preto, aby sme vzdávali vďaku Pánu Bohu za ľudské životy. Na druhej strane svätí neboli bezchybní, boli ľudia ako my a každý jeden sme na rovnakej čiare, nie je lepší a horší. Pán Ježiš to hovorí, že preto prišiel, lebo nie je lepší a horší. Niekedy my si dávame také pomenovania múdrejší, hlúpejší, progresívnejší, ja neviem aký, ale Pán Ježiš povedal, že všetci sme na jednej čiare a že každý jeden človek potrebuje zažiť tú jednu vec a to je, že moje hriechy sú odpustené. Lebo ináč môj hriech sa stáva práve pred smrťou niečím veľmi ťažkým, kedy potom ľudia veľmi, veľmi bojujú. A tu na tom obrázku, trošku takom rozmazanom, ale je napríklad jeden svätý apoštol Pavel a on tak začína, že on robil zlé veci. On si myslel, že kresťania, tí, ktorí vyznávajú, že naozaj Ježiš je ten Boží syn, že to je proste len nejaká taká sekta, ktorú treba vyhubiť a urobil veľa zlého. Ale napriek tomu tento svätý, jemu sa Pán Ježiš zjavuje a prichádzajú ďalší obyčajní ľudia, ktorí ho dvíhajú, ktorí ho prinášajú, ktorí sa modlia za to, aby bol uzdravený. A tak práve preto chodíme cez všech svätých, cez tento sviatok,
k ľuďom, aby sme sa na nich spomínali, aký život žili, čo nám zanechali a že aj oni mali svoje chyby, z čoho sa môžeme poučiť, čo niesli dobre a tým sa chceme tak povzbudzovať. A nakoniec tá tretia vec, že nasledovať ich vieru. Čiže keby sme tu mali mojich kolegov, rimokatolíkov a gregokatolíkov, tak by vám ukázali svoj pohľad, ale z hľadiska teda evanjelickej teológie my vravíme, nie sme proti uctievaniu svätých, ale svätí sú pre nás ľudia, ktorí kráčajú za Pánom Bohom, čiže svätý znamená oddelený. No, idem ďalej. Teraz tu je veľmi veľa, to asi nemôžete vidieť, ale mi to neukázalo celé, nevadí. Dobre, ja mám istotu. Martin Luther vraví, že už sám Šalamún povedal, že mŕtvi spia a nič necítia. Mŕtvi sú uložení a nepočítajú dni ani roky. Ale keď budú vzkriesení, bude sa im zdať, ako by spali sotva minútu. Čiže to hovorí Martin Luther, že naozaj pri smrti sa deje niečo, keď naše telo, vieme, že ono končí, máme zákony, že nepochovávame hneď, lebo proste aj tá duša, celé to spojenie, sme traja, tak ako máme vodu a keď nalejem vodu do nejakého pohára a dám ju zamraziť, tak už je to ľad, ale nie je to iná voda, je to stále tá istá voda. Keď tú vodu dám variť a je pára, tak je to para, ale je to stále tá istá voda. A takisto každý jeden z nás sme telo, ale to nie je všetko. Lebo my veľakrát niečo cítime, niečo sa nám páči, niečo sa nám nepáči. Niekedy sme smutní, naše telo je v poriadku, je zdravé, ale naše vnútro je chore. A tu nám ukazuje, že my máme aj niečo iné vo svojom vnútri, že máme dušu, že to nie je len o tom, čo vidíme. A to, čo vidíme, raz tu na tejto zemi skončí, ale duša je niečo, čo tiež je tá istá voda, keby som to povedala tými slovami, tiež to patrí k nám. Niekedy, keď je chorá duša, viete, poznáme tie psychosomatické choroby, že zdravý bol ten chlap, zdravá bola tá žena a zrazu proste nejak začala byť slabšia a slabšia, lebo je duša. Bola chorá a ono sa to navzájom prejavuje a prelína. A tak Martin Luther ukazuje, že čo sa vlastne deje po smrti, že čo je v Božom slove napísané, že akoby preto, že odpočívaj v pokoji. Preto máme to slovíčko, že odpočívaj v pokoji. Lebo veríme tomu, že ona odpočíva a preto, keď odpočívame, nevieme, čo sa okolo nás deje, nevieme, koľko toho beží. Ale potom je napísané, že zrazu zaznie polnica a my budeme prebudení. A vtedy vstávame a nám sa zdá, prejde možno, že veľa rokov, prejde málo rokov a my sa zobudíme, ako by sme nespali ani minútu. A tak Božím slovom, aby to neboli moje slova, Lutherové slova, ale Božie slovo, tak apoštolovia vravia ľuďom, aby ich poučili, keď sa pýtajú, že čo bude teda, čo akože keď my žijeme a tam tí zomreli, kde sú teraz, tak apoštol Pavel odpovedá, nechceme, bratia, aby ste nevedeli, ako je to so zosnulými. Aby ste sa nermútili ako ostatní, ktorí nemajú nádej. Veď ak veríme, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, tak Boh skrze Ježiša privedia spolu s ním aj tých, čo zosnuli. Toto vám totiž hovorím podľa Pánovho slova. My, ktorí zostaneme nažive až do príchodu Pánovho, nepredídeme zosnulých. Lebo vo chvíli, keď zaznie povel, hlas archaniela a Božia polnica, sám Pán zostupí z neba a prví vstanú tí, čo zomreli v Kristovi, potom my, ktorí zostaneme nažive, spolu s ním budeme uchvátení v oblakoch hore v ústretí Pánovi a budeme tak navždy s Pánom. Potešujte sa navzájom týmito slovami. Čiže on ukazuje, že že tu ostávame, ale keď príde ten deň, že Pán Boh, ktorý je tvorcom týchto dejín, toho príbehu, že on povie, že je koniec, tak najprv prídu tí, ktorí zomreli, ktorých sme oplakali, ktorých sme si už ani nepamätali. Bude to obrovský zástup. A potom sa pripojíme my, ktorí sme živí, ak ten zvuk počujeme, ak sa učíme počúvať ten zvuk, ak sa učíme rozprávať s týmto Bohom. To hovorí Božie slovo. A tak teda, ako na to? A tak ja som to nazvala, že príprava na smrť podľa Luthera. Neviem, prečo to je také zväčšené, akoby, nevadí. Lebo tu to mám pekne. Čiže, čo nám odporúča reformátor? Pretože smrť je rozlúčka, tá prvá vec.
Pretože smrť je rozlúčka s týmto svetom a všetkým, čo tu ostáva. Je potrebné dať do poriadku pozemský majetok. Praktické. Aby po smrti nerozpútal tento majetok zlo medzi pozostalými. Vonkajšia rozlúčka, naša vonkajšia rozlúčka, kde sa lúčime a púšťame, odovzdávame tento majetok. Nesnažím sa ho udržať a tak ťažko sa mi odchádza, ale to je prvá vec. Ja sa lúčim s tým všetkým. Viem, že nahý som sa narodila a nahý odídem. Teraz som to niekde čítala, že niekto ma umyl, keď som sa narodila a niekto ma umie, keď zomriem. A tak prežiť to aj vo svojom vnútri, že ja sa púšťam, už nelipnem na to majetku, ale lúčim sa s týmto majetkom. Tá druhá vec, ako sa pripraviť na smrť, lúčime sa aj duchovne, naše vnútro, aby bolo pokojné. To znamená priateľsky a v čistote, kvôli Božej vôli, odpúšťame druhým ľuďom. Nedržíme tie viny, nedržíme to, čím nám ublížili. Aj keby nám veľmi uškodili. Na druhej strane máme čisto aj od ostatných, aby sme prijali odpustenie. Aby sme prijali, že tak ako oni neboli dokonali, ani ja som nebola dokonala. Prijať odpustenie, lebo určite každý jeden z nás zanechal niečo, kedy sme dlžní Božej láske. Kedy sme si mali niečo všimnúť, niečo povedať, niečo ináč urobiť a prijať jednoducho vzájomne si odpustiť. Tá tretia vec, po rozlúčke sa obraciame k Pánu Bohu. Čiže púšťame majetok, dávame do poriadku vzťahy a potom akoby už sa pripravujeme na tú cestu, ktorá je pred nami a tak sa obraciame k Pánu Bohu. Lebo tam vedie úzka cesta. Je úzka, ale nie je dlhá. Je to ako keď sa dieťa z malého príbytku vo svojej matke v nebezpečenstve a strachu narodí do tohto priestoru neba a zeme. A hoci nebo a zem, v ktorom žijeme, považujeme teraz za niečo rozsiahle a veľké, tak oproti nebu to znova bude, že sa jednoducho narodíme, že prejdeme niečím oveľa, oveľa väčším. Božie slovo vraví, že ani naše oko také niečo nevidelo. Ani naše ucho niečo také nepočulo, dokonca do srdca človeka nevstúpilo. Viete, toľko ľudí, ktorí vám povie, ako vyzerá nebo. Božie slovo vraví, ani do srdca človeka nevstúpilo, aké nádherné miesto Pán Boh pripravil, lebo nás zachránil, lebo má s nám plán, lebo nás stvoril, aby sme žili večne. A na toto sa vedieť pripraviť. Veď takto povedal Pán Ježiš. Žena, keď rodí, trpí strachom. Ale keď už porodila, vôbec už nemyslí na strach, pretože sa z nej narodil človek na tento svet. A tak rovnako sa musíme aj my pri zomieraní rozptýliť ten strach, ktorý je pred nami. A vedieť, že po smrti nás čaká veľký priestor a radosť. No a tá posledná vec, aby sme sa tak správne pripravili, aby sme vedeli, akú silu majú sviatosti, musíme poznať to, čo nám škodí. Aby sme hľadali to, čo nám pomôže, musíme poznať to, čo nám škodí. To prvé je desivý obraz smrti. To druhé je ubíjanie hriechom. To tretie je neznesiteľný pohľad pekla a zatratenia. Každý z nás z tejto trojice dokáže bujnieť v našom živote. Niekedy sme naplňaní tým, že vidíme takáto hrozná smrť, takéto niečo sa stalo a sme takí, akoby sa nevieme pripraviť na to, že aj my raz z tohto sveta odídeme, lebo máme pred sebou rôzne smrte, kde sme nejak to nevedeli spracovať a vyrovnať a proste to nás nejak krmi a utekáme od toho a nechceme poriešiť, že som pripravený, keby dneska sa niečo stalo, lebo to bujne v nás. Alebo to druhé je ubíjanie hriechom. Že sú tam myšlienky, môžem ja raz obstať pred Pánom Bohom, môžem sa len tak postaviť pred ním, kde pôjdem, keď zomriem? Do neba, do pekla, je niečo iné, kde pôjdem? A tak veľa ľudí to prestane riešiť a začne tak žijem pre tento svet tu a teraz.
žije pre krátky čas oproti tomu, čo ho čaká dopredu. A tiež je to len, že sa nejak bojíme nastúpiť na to, že čo keď to nie je len o tých našich 80, 90 alebo 105 rokoch. A to tretie môže bujnieť, keď si povieme, že peklo to je strašne nespravodlivé. A to nie je to. To určite niečo také nie je. A každé jedno nás môže nasmerovať tak, že sa začneme strácať. A práve preto Martin Luther hovorí, že žiaden z nich sa nesmie stať obrazom v našom dome. Žiaden z nich sa nesmie stať obrazom v našom dome. Musíme ich zvesiť, ale keď ten obraz zvesíme, stáva sa to ťažkým pre nás. A tak musíme smrť spojiť so životom, hriech spojiť s milosťou a peklo spojiť s nebom. Čiže na to, keď mám strach zo smrti, tak môžem vyznať, že Pane, ja ti verím, že ty si urobil všetko preto, aby ja som mohla mať istotu. Ja som si niekedy myslela, že to je také pokorné povedať, že ja neviem, kde pôjdem snáď do neba, ale kto vie, či sa tam dostanem. Ale potom som pochopila, že to nie je pokora, ale to je pýcha. To je pýcha, lebo poviem, že to ukrižovanie, to, že si povedal, že ty zomieraš za môj hriech, to je málo. To je málo pre mňa. Ja potrebujem niečo iné. Ja nemám v tomto istotu. A vtedy mi to pomohlo tým, že som povedala, tak naozaj, keď je to všetko, čo potrebujem preto, aby hoci dnes by som vyšla vonku a zrazilo ma auto, ak je to potrebné prijať to, že ty si urobil všetko pre mňa, aby som po smrti, keď otvorím tie svoje oči, sa dostala do nebeského kráľovstva, tak ja ti verím. Na hriech odpovedať milosťou. Viete, myšlienky, asi každý jeden z nás poznáme, keď nás trápi, že sme niečo urobili, že sme mali ináč urobiť, že si vyčítame niektoré veci. Ale diabol je ten, ktorý spôsobuje to, aby sme sa trápili, aby sme sa ničili, aby sme do nekonečna opakovali naše chyby. Ale Ježiš je ten, ktorý sa stáva našim obhajcom, ktorý vraví, že ja som ťa vykúpil, ja som za teba zaplatil, ja mám pre teba plán. A tak tento hriech vymeniť milosťou. A peklo vymeniť za nebo. Ja ti verím, že si Boh, ktorý nechcel pre svoje stvorenie zlé, ale vedie ma do niečoho iného. A tak Martin Luther týmto ukazuje, že to je taká dobrá príprava na smrť. A mne sa páčilo taký obrázok, ktorý som našla. Taká čierne, tuto máme síce teraz trošku viac svetla, ale predstavte si, že to je taká najväčšia tma, že to je to, čo nevieme, že naozaj tma, nevieme, čo sa stane. Nikto tam nebol, nikto z našich blízkych tam nebol, kadečo sme počuli, ale je tam tma. A do tejto tmy prichádza Pán Ježiš a vraví, toto som vám povedal, aby ste našli vo mne pokoj. Na svete máte súženie, na svete máte boje, na svete veľakrát prehrávate a čelíte nepredvídaným veciam, ale dúfajte, lebo ja som premohol svet. A tam sú také putá, ktoré veľakrát nás dokážu spútavať. A to slovo Pána Ježiša vraví, že ja som ten, ktorý som premohol svet. A to je také zasľúbenie pre každého jedného z nás, ktoré nám nebeský Otec dáva. A tak to je také moje pozvanie zároveň, že tak to začalo v mojom živote, že keď som mala nejakých 14 rokov, tak jeden človek prišiel ku mne a sa ma opýtal, že keby si zomrela, tak budeš v nebi. A ja som vtedy si poťukala v mysli po hlave, že čo to rozpráva. Ale odtedy som nad tým začala rozmýšľať. A dnes môžem povedať, že keby sa stalo hocičo, tak viem, že budem v nebi. Nie lebo som lepšia, nie lebo som farárka, nie lebo som niečo dokázala, ale preto, lebo jednoducho verím Pánovi, ktorý za mňa zomrel. Amen. Ďakujem vzácnym hostkám za prednášky. Vidíte, v rôznych konfesiách sú rôzne názory. Máme aj neveriacich, máme ateistov, máme aj takých, čo nepraktizujú vieru. Ale vidíme, že mobily sú veľmi praktické aj pri takejto prednáške a dajú sa využiť aj takto. Ale po týchto prednáškach máme teraz priestor, aby ste sa aj spýtali alebo mali svoje komentáre na
diskusiu, kto sa chce prednášajúcich niečo spýtať, alebo doplniť, alebo komentovať, nech sa páči. Vítajte sa, lebo ja hneď mám 5 otázok pripravených, nech sa Ja páči. sa opýtam, prvá prednášajúca, prosím vás pekne, ako to bolo myslené, keď tam v tej prvej vete bolo napísané, že pochovávalo sa okolo cintorína? Tomu som nerozumel. Nie, prvá veta, čo tam bola, že okolo cintorína. Tam bolo napísané. Áno. Lebo do cintorína asi sa... Všeli, kde sa pochovávalo. Dokonca ešte v 19. storočí sa našli hroby. V Čechách konkrétne, zo Slovenska nemáme tieto informácie, že tam jednoducho ľudia boli mimo. Ale napríklad aj doma mohli mať svoje hroby. Ja som to napríklad mala možnosť vidieť v Indonézii, že boli síce aj také centrálne pohrebiská, ale sa vyskytovali také náhrobníky typické, čo boli na tých centrálnych aj v súkromí. Takže pochovalo sa v podstate všelikde, ale cintoríny fakticky sa začali sústreďovať okolo kostolov, tie kostrové, lebo však najprv sa pochovávalo, možno, že tam, možno som urobila nejakú chybu, hej, teraz som sa na to musela pozrieť, ale hlavne keď boli ešte tieto, však máme všaké ľud popolnicových polí a podobne, tak sa vlastne pochovalo mimo sídiel sa, alebo v okolí, kde ľudia boli usídlení, tak tam si robili také mohyly tých svojich zosnulých. A ešte treba povedať, že nie vždy sa pochovávalo do zeme, lebo boli situácie, keď boli kamenné tie podklady, že nedalo sa vykopať alebo podobne, tak sa potom robili mohyly, ktoré sa navršovali. Takže tých možností bolo viacej. Tak sa ospravedlňujem, keď tam bola, musím sa na to pozrieť. Ale robila som dnes tú prezentáciu, takže je možné, že som Nech sa páči, tam je druhá otázka, nech sa páči, vzadu. Ja si myslím, že to bolo iba také prerieknutie, že okolo cintorínu, kde cintorín není. Cintorín je na to, aby sa v ňom pochovávalo z pravidla, hej. Iná vec ma zaujíma, že vy hovoríte, že ste neveriaca a že prečo vás to táto téma, prečo vás tak zaujala, lebo ja, keby som bol ateista, že ja som taký čiastočný o tom potom, ale že keby som bol ozaj riadny ateista, tak na to úplne rezignujem, že vôbec by ma to nezaujíma. Tak ja som etnologička a ja som si uvedomovala, že to, čo... Ešte ste sa chceli niečo? Ja som si uvedomovala, že to, čo moji kolegovia, napríklad etnológovia, poznajú z každodennosti, že vlastne mali tú náboženskú výchovu, zúčastňovali sa nejakých cirkevných sviatkov a tak ďalej, tak ja som toto vlastne nepoznala, ja som sa to potrebovala naučiť. Ak človek chce porozumieť, prečo ľudia konajú tak, ako konajú, čo môžu, čo musia, čo chcú, tak treba sa trošku vedieť cítiť a tak vlastne taká empatia je aj súčasťou výbavy etnológa, aby pochopil tých ľudí, nie že by ich mal odsudzovať alebo sa im vysmievať alebo niečo podobné. Takže ja som chcela trošku viac poznať aj názory a uvažovanie veriacich. Niekedy to bolo také pre mňa aj sa ma pýtali, že a vy ste čo, ako akej viery? Tak niekedy mi bolo aj také nepríjemné povedať ľuďom, ktorí sa mi už nejako zverili, že ale viete, ja som neveriaca, to bolo také drsné, tak som potom tak už nejako po otcovi katolíčka, po mame evanielička, nejako som to už tak zmierňovala. Mňa to tak dosť obohatilo. Poznanie tejto časti života spoločnosti a pochopenie, že aj v súčasnosti, prečo sú Slováci takí, akí sú a prečo nemáme napríklad my cirkev oddelenú od štátu, Česi to už majú a jednoducho sme v tomto taký trošku špecifickí. Ale zaujímavé je aj to, že koľko sporov a aj vojen spôsobili náboženstva, takže tie náboženstva majú aj takú tú zmierňovaciu úlohu, ale často práve to politikum, ktoré náboženstvo obsahuje, a to ma tiež teda zaujímalo, môže mať úplne opačný efekt. A napríklad, keď som robila
výskum v Tekovských Lužanoch, kde bolo tých spomenutých 5 náboženských združení a 3 etnika. A keď som sa ich opýtala, že niekedy sa aj stretnete, tak mi povedali, tak viete, no, v januári máme ten ekumenický týždeň, tak vtedy sa stretneme, týždeň sa máme radi a potom ideme od seba. Takže Môžem sa opýtať, že kto sú tých 5, že to je také zaujímavé, že 5. Evanielici, kalvíni, rímskokatolíci, baptisti a jehovisti. Jehovisti sa ekumenicky s ostatnými nestretávali, ale tí ostatní sa stretávali. Takže ja gratulujem, že v Zálesi to máte tak, že minimálne okrem toho jedného týždňa v januári, že máte ešte aj ďalšie ekumenické podujatia. Ja si myslím, že či už človek je veriaci alebo neveriaci, podstatné je, či je človek dobrý alebo zlý a dôležité je, aby sa vedeli ľudia navzájom zhovárať, aby si rozumeli. Pre tento život určite. Ďalšie otázky. Nech sa páči, nevidím. Tam. Pani Murínová, nech sa páči. Ja som bola a tam sa nikdy nepochovávalo do zemi. To sa nedá. Pretože ako oni vykopali hrob, tak tam bola voda, tak plávala. To sa nedalo. Tak ono sa to všetko pochováva nad zemou. Tam sú také domčeky, že si máte nad zemou a máte poschodia, kde sa tie prúdy kávajú a keď tam je ďalší rozvoj, tak to posunú dozadu, tam je pekne, a tam nový trhu. A pred tými, to bolo veľmi zaujímavé, a pred tými, ako na tom cintoríne, tam sú také veci, banány, vúdu a všelijakých takých, to neuveriteľné. Jedlo im tam dosiahne, že aj také sú zvyky na svete, čo sa tam pochovalo. Úplne úplne. Jezika, a potom sú to, tam sú tiež rôzne koncesie, ale všetci pochovávajú rovnako. Asi áno. To bol pre mňa šok, keď som to videla. Tak, ak nie sú otázky, ja položím. Neviem teda koho, ale tie cintoríny, kde viac konfesí, bývajú rozdelené podľa konfesie, aj tie časti cintorína, ale potom by mala byť aj časť cintorína pre neveriacich. A veľmi špecifická téma bývajú samovrahovia, že ako to býva usporiadané na cintorínoch v rôznych častiach Slovenska, alebo teda aký je názor konfesí napríklad na pochovávanie neveriacich, alebo... To je tiež niečo z reformácie, to súvisí, že Martin Luther vlastne vtedy áno, oficiálne učenie rímokatolíckej cirkvi bolo, že samovrahovia si sami vzali život a tak nemajú nárok na to, aby boli pochovaní a pochovávali ich, teda nepochovali, ale ich niekam dali teda. A boli mimo cintorína, to bolo to mimo, áno, cintorína. A Martin Luther vlastne aj tým spôsobil takú revolúciu trošku, lebo to ako vravíte, že to je dôležité, že aby sme proste v tej láske kráčali a v tej dobrote a láskavosti. Tak on bol ten, ktorý prvýkrát vlastne pochoval jedného človeka, ktorý spáchal samovraždu a sa vtedy hnevali a dal ho dokonca blízko kostola, ako by teda nejaký funkcionár dokonca. A vtedy sa ohradil, že keď naozaj diabol tak oklame dušu človeka, že už si zúfa proste prežiť ďalší deň a že si vezme ten život, tak ja mám byť ešte ten, ktorý ho odsúdim, že ja verím v milosrdného Pána Boha, že on proste vie, čo ten človek prežíval a len neuveril tým jeho slovám, že sa ho môže chytiť a zvládne to, ale ostal sám a tak to nezvládol. A tak ho zobral a pochoval. A to bolo naozaj také niečo nové, čo sa dovtedy nedialo. A preto ani teraz vlastne, keď sa stane niečo také, alebo pochovávame, ja som už aj bezdomovcov pochovávala. Proste kto ich pochová, kto sa im bude venovať. Tí bezdomovci tiež mali nejakú družku alebo druha a oni tiež potrebujú byť vypočutí, tiež potrebujú, aby ste sa s nimi porozprávali a ukázali im takú tú ľudskú láskavosť. A tak vlastne niekedy áno, boli oddelené kvôli tomu, že to bolo historicky dané, že vtedy neveriaci neexistovali na Slovensku. Boli napríklad katolíci a boli evanielici a iní neboli, lebo celá dedina, celá proste obec chodila do nejakého chrámu a tak sa oddeľovali v rámci toho, že tiež sa museli nejak naučiť zosúladiť a žiť spolu. Tak vlastne každý mal svoj cintorín, ale teraz napríklad v Tatrách
kde som pôsobila, tak tam je, že bývalý evanjelický, bývalý katolícky, ale teraz už je nový a ten je vlastne pre všetkých, hej, že už tam nerobia rozdiely. Ale to vychádza vlastne z tej minulosti, že ako to bolo. A takisto samovrahovia, že nie je to také jedine, že by naozaj vlastníci povedali, že nechceme teda, aby tu bol pochovaný, ale ináč už by mal byť pochovaný s ostatnými. No ono aj ten samovrah niekedy sa môže ukázať, že to nebol samovrah, ale že to bola vražda, že ono podobne ako pri úmrtí sa všelijaké prípady môžu stať a niekedy to súdenie, či je samovrah, môže byť predčasné alebo neuvážené. Je to veľmi citlivá téma, ale hovoríte, že skôr prevláda teda obecný cintorín bez rozdielu konfesie. Teraz už určite, ako náhle nové vznikajú, tak už sa nedelia na katolícke a Teraz už áno, pani Glondová. kňazi pochovávajú aj samovrahov, aj vrahov, Áno. aj v Ivanke pochovaný človek, ktorý zavraždil syna a manželku a potom seba. Takže, a mal riadne s kňazom pochovaný. Inak treba si asi uvedomiť, že viera bola, a teda konfesionálna príslušnosť bol veľmi taký dôležitý ukazovateľ napríklad aj pri výbere partnera. Dôležitejšie než etnická rovnakosť bolo, aby mali rovnakú vieru, lebo to bola vlastne rovnaká kultúra, dá sa povedať. Tá viera určuje nejakú kultúru každodennosti. A nie je tak dávno, čo sa začali množiť tie krížené manželstvá. Ja si spomínam, ešte robila som v Čataji výskum, tam je evanjelicko-katolícka obec. A keď som sa na toto pýtala, tak mi povedali, áno, že bolo jedno, alebo takto, že boli 3, ale potom sa ukázalo vlastne, že tie 3, čo mi spomenuli, tak bolo vlastne to jedno a všetci spomínali na to jedno, lebo to bolo niečo zvláštne v tej obci. Takže aj tá potreba nejako riešiť tento problém na cintorínoch nebola až taká akútna. Keď sa objavila, nebolo to len pri cintorínoch, bolo to aj pri sobášoch napríklad a pri tom, že deti kam budú vlastne chodiť alebo do akej cirkvi budú patriť, tak sa to objavilo v podstate už v modernej spoločnosti a tá moderná spoločnosť už bola tolerantnejšia, aj cirkev postupne trošku cirkvi, alebo teda aj rímskokatolícka cirkev, ktorá je dominantná, ktorá si tak vždycky uzurpovala na Slovensku, áno, že keď sú manželia evanielik a rímskokatolík, tak bude ten sobáš rímskokatolícky a deti budú rímskokatolícke, alebo sa dohodli, že dievčatá podľa jedných, podľa druhých, zase chlapci, čo znamená, že každá časť rodiny išla do iného kostola v nedeľu, tiež to nebolo praktické. Takže postupne sa to vlastne od tej druhej polovice 20. storočia tak nejako začalo zosúľaďovať a teraz nastáva si tedy problém, keď je oddelený cintorín a napríklad manželia sú rôznej viery a chcú byť spolu. Tak myslím, že cirkvi sú už teraz tolerantné, že už sa z toho nerobí až taká veda. Ďakujem. Tu ešte je otázka, nech sa páči, pani Šurger. Je bežné na cintorínoch vidieť aj hroby, kde sú vždy aj 2-3 mená pod sebou. Čiže je niekde stanovený nejaký štandard, alebo ako to teda robí, keď si takto dávajú teda pod sebou tie hroby? Nie som pohrebník, ale viem, že majú tam, že ako náhle sa pochováva, tak oni sa opýtajú, že či plánujú takéto niečo, lebo potom idú vlastne hlbšie, alebo teda, že pýtajú sa na to. Áno. Aj rozmery hrobov sú tam dané a treba si uvedomiť, že hrob je relatívne aj drahá záležitosť, pretože za tie hrobové miesta treba platiť, pokiaľ nie sú nejaký urbariát alebo niekto, že to má zadarmo. Ale aj kremácia je drahá záležitosť, aj ekologicky dosť problematická, lebo zase tam je tá energia, ktorú treba spotrebovať, takže nie sú to ani jedno, ani druhé, nie sú také celkom ekologicky bezproblémové. To je zaujímavé, že to je jedna taká oblasť, ktorá nie je vôbec nejako organizovaná, že proste v podstate tam sa môžu dať ceny, ktoré si vlastne pohrebné spoločnosti dajú a nikto sa nad tým nejako nezamýšľa, že stále to je taká, že citlivá téma, že sa nikto o tom nechce baviť, ale tým pádom ja len som postupne videla, že ako to narastalo a niekedy mi je tak ľúto, že vidím ľudí, ktorí nie sú na tom tak dobre a že proste ten pohreb preto, že je to neorganizované, tak proste ich zrujnuje veľakrát. No. Alebo to potom riešia pragmaticky ako Česi, že si nechajú tú urnu doma. No.
ja ešte takú príhodu, keď ste to tu spomínali s tými Čechmi. My sme tu v Závesí mali jednu Moraváčku a tá už v danom čase, ja neviem, asi už to pomaly ani v tých 50. rokoch, platila si, že přátelé žehu. A normálne do Čiech posielala peniaze, nakoniec sa dala pochovať teda do zeme, ale pamätám si na to, že keď teda chodili jej tak vypomienku, alebo už teda nejaká zloženka, aby zaplatila tým přátelom žehu. Takže to bolo kedy Češi to mali ozaj v tých 50. rokoch. Ale to teraz je kremačná spoločnosť, slovenská kremačná spoločnosť. Je. No a potom tie pohrebné spolky na Gemery, tak tie vlastne tiež majú takú úlohu, že tam tiež ľudia prispievajú a potom sa napríklad vdovám niečo dáva deťom a takisto aj pomáhajú pri pohreboch. Dobre, tak ešte posledné dve otázky, lebo naozaj máme. Nech sa páči, pán faktor. Ja by som mal otázku, že aký je váš názor, tie duše niekde čakajú, aký je váš názor na to miesto, kde čakajú, ako čakajú? A tak možno aj vysvetliť váš názor možno, váš názor, že aký je rozdiel medzi dušou a duchom. Človek je v troch zložkách, telo, duša a duch. Teda je v 2/3 duchovná bytosť a v 1/3 hmotná. Čiže aký je váš názor teda na tie veci, kde tá duša po smrti prebýva? Ako toto možno vysvetliť ľuďom, ako sme bývali? No. Tak nikto sme tam neboli. To je ako pri stvorení, že chceme vysvetliť stvorenie a dokázať ho, ale nikto tam nebol. Tak veľakrát je to otázka viery. Ale minimálne Božie slovo vraví, že niekedy proste, Pán Ježiš Lotrovi povedal, že ešte dnes budeš so mnou v ráji. Je to jeden prípad, že je hneď aj s telom vlastne vzkriesený. Sú niektorí ľudia v Biblii, kde je napísané, že Pán Boh si ich vzal, že ani nezomreli. Ďalšie, že je možné, nezomrieť aj. A potom tie ostatné, tak ako tie ďalšie biblické dôkazy vlastne hovoria o tom, že duše spia. Že spia. Že nevnímajú, spia. Máme lističku, Sima sa volá, neviem presne, a tá navštívila to miesto. A podala aj písomné výpovede. Ale na zároveň nie je jedna zároveň. Samozrejme, áno. Každý povie kadečo, veľa vecí sa povie a preto pre mňa ako pre veriaceho človeka je proste Biblia základ. A keby tam bolo hocičo, čo nejak protirečí, tak potom už to pre mňa nie je. Viete, že mnohým ľuďom sa aj kadečo proste videli, zažili. Ja sama mám skúsenosti s kadečím a viete, sama si to musím, že možno, že nejak proste došlo k nejakým emóciám, tak sa niečo vytvorilo. Čiže proste Pán Ježiš vraví, že všetci vtedy vstanú a že nebudeme mať svoje tela, to je výhoda niekedy, keď už cítime, že to naše telo hapruje, tak Pán Ježiš vraví, že neostane to telo, že pri vzkriesení nebudeme mať toto telo, ktoré máme. A ja si myslím, že keď on bol vzkriesený a trošku ho nepoznali na začiatku a vlastne všetkých ľudí, ktorí boli vzkriesení na začiatku nepoznali, ale bol taký, že plný sily, tak z toho mi nejak logicky vychádza, že aj my budeme vzkriesení, budeme mať telo, ktoré bude plné sily, ale nebude to, ktoré vlastne vidím teraz v zrkadle. A možno, že keď narážate na očistec, alebo tak, či my môžeme, tak tomu my neveríme vlastne evanjelici, lebo to by znamenalo, že ten človek neberie zodpovednosť za svoj život a za svoje rozhodnutia, potom zomrie a my to ešte zmeníme. Takže v tomto akože my hovoríme, že nie, že ako náhle človek zomrie, sa rozhodol. Môže zomrieť 5 minút pred tým, ako zomrie, povie, že žil som zlý život a neveril som v teba, ale ja sa chytám toho kríža a s tým zomiera a ono to stačí. Len problém je, že nikdy nevieme, kedy tých posledných 5 minút príde, ale veríme tomu, že teda sa rozhodujeme my a že nikto za nás. Čiže to bolo aj heslo tej dnešnej pamiatky reformácie, že ono to nemôže fungovať tak, že niekto zaplatí alebo sa modlí a sa to mení, že človek sa musí postaviť pred Pána Boha sám. Tak určite, že sa postaví sám. A
aj to, že niekto na poslednú chvíľu sa prizná k Ježišovi, to nie je také jednoduché. Nie, Ako ten, ktorý sa určite, že priznáva nie je. celý život. Áno. On musí od toho okamihu, keď sa prizná, za ten krátky čas dosiahnuť tú istú prácu, kedy sme to dali ako integrál cez čas, Áno. ako ten, čo to celý život. Až potom to je rovnaké. Áno. Tá spravodlivosť musí ostať. Boh bude spravodlivý, nemilosrdný. Ale ten doktor, vidíte, on to na poslednej Je tam, chvíli je tam. utrpel ten istý kríž ako Kristus a teda v tom okamihu sa mu naintegrovalo to, čo bolo treba v tom okamihu rozhodujúcom a duchovne najvyššom sa rozhodol správne, kdežto ten na opačnej strane sa rozhodol nesprávne. Veď, Keď sa postupil na opačnú, tak sme povedali stranu k diablovi a tento sa nechcem nejako protirečiť, ale ja si myslím, že tam bolo treba použiť výraz určitý integrál, tam bol spravený, nie neurčitý, ale videli sme, a ďakujem aj za odpovede, že naozaj diskutovať sa dá, budeme mať možnosť ešte aj neformálnej diskusie, ale myslím, že aj tie prednášky ukázali, že v histórii sa menili aj spôsoby pochovávania, uctievania. Každá konfesia to má inak sa ľudia na to dívajú rôzni, ale je umieranie súčasť života a toto obdobie je tiež súčasťou toho obdobia, keď si pripomíname svojich predkov a možno sa aj nad sebou máme zamýšľať. Ale túto ekumenickú slávnosť pripravoval organizačný výbor, ktorý vybral jednu pieseň, ktorá je v spevníku evanjelickom a katolíckom, sme vám ju rozmnožili a tam môžete vidieť, že sú rozdiely v tom texte a v tom asi môžete sa zamyslieť, či sú tie rozdiely veľké alebo malé. Každá tá konfesia sa na to díva inak, ale ak dovolíte, poprosím pani Martinu Konrádovú, aby nás hudobne sprevádzala a skúsime snať spolu si zaspievať najprv ten prvý riadok piesne a potom druhý riadok piesne, aby sme si aj pripomenuli, že hudba a pohrebné piesne sú spoločné tiež pre pohrebné rituály snáď všetkých konfesí, dokonca aj tých civilných obradov. Hudba a piesne patria aj k zomieraniu a pohrebom. Takže poprosím pani Konrádovú, aby nás viedla touto piesňou a teda predpokladám, že všetci máte ten text. Kto bude chcieť sa zapojiť do speva, kto nie, samozrejme je to na vás. Nech sa páči. Dovolte mi
takú osobnú skúsenosť. Bol som raz v Grónsku na takom bežkárskom preteku, bolo tam minus 30 a viezli nás tam nejakým Sisimutom, takým mestom a predtým, pred štartom preteku bola taká slávnosť a boli sme v kostole a neviem ani, či to hovorili dánsky alebo tým eskimáckým jazykom, ale zrazu zaznela táto melódia a vedel som, že som na tomto svete a pri tých minus 30, že to snáď aj prežijem a nezamrznem. Takže ďakujem, naozaj je to melódia, ktorá je silná a každý si tam tie slova môže dať, ako uzná za vhodné. Súčasťou pohrebných rituálov je aj modlitba veriacich, ale v tomto čase aj neveriaci pri hroboch svojich predkov nachádzajú čas na stíšenie a zamyslenie sa nad odkazom svojich predkov. A možno je to aj čas na zamyslenie, čo my žijúci po sebe zanecháme, ako na nás bude spomínať naši potomkovia, priatelia, susedia, známi, či naša obec. Preto na záver nášho podujatia poprosím pani farárku o krátku modlitbu alebo zamyslenie toho, kto sa nezvykne modliť. Drahý náš nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že si poslal svojho syna, aby prišiel na túto zem a aby si nebol niekto vzdialený a nepochopiteľný a ťažko nájditeľný, ale že si poslal svojho syna, aby sa stal jedným z nás. Aby zakúsil tiež neprijatie a to, že je odmietnutý a to, že kráča životom s tými pádmi a radosťami, s akými kráčame aj my. A že on nakoniec išiel ďalej ako každý jeden z nás. Že on ako Boží syn dokázal niesť ťarchu nášho hriechu a našich prehreškov. A povedal si nám, že robíš to kvôli tomu, lebo to potrebujeme. Lebo to potrebujeme, aby sme raz boli zachránení, lebo Ty nás chceš zachrániť. A tak sa modlím za každého jedného z nás, Pane, aby Ty si klopal na naše srdcia. My vieme, že nie si Boh, ktorý keď dnes urobíme nejaké rozhodnutie, či za Teba alebo proti Tebe, sa nejak na druhý deň pomstíš, alebo urobíš niečo také, ale že Ty si Boh, ktorý prichádza v láske, Ty si Boh, ktorý dáva ruku a ponúka nám, že nás bude niesť. Že keď odchádzajú naši blízky a je nám ťažko, tak že nás bude niesť. Keď sa niečo deje v našich vnútrach, tak že nás bude niesť. A tak sa modlíme, Pane, aby aj s tým sme vedeli prichádzať k tým hrobom našim blízkym, aby sme vedeli s láskou spomínať na to, čo nám zanechali, aby sme o nich rozprávali budúcej generácii, aby sme tak si pomáhali aj navzájom zachovávať to, že to je veľmi dôležité, že sme mali predkov a že je veľmi dôležité, ako v tomto živote sa zachováme aj my. A tak sa modlíme, nech to je takou Tebou vedený, požehnaný, pokojný čas. Nie je to čas, kedy spoznávame, že je tu Boh, ktorý povedal, že nás prenesie aj cez smrť. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, na veky vekov. Amen. Ďakujem. Naše podujatie tým končí, ale dovolte mi, aby som poďakoval organizačnému výboru, ktorý pracoval v zložení so zastúpením všetkých konfesí aj obyvateľov nepraktizujúcich vieru. Konkrétne chcem poďakovať pane Marte Meškovej, Darine Hanovej, Márii Glondovej, Milane Krištof Šurgej, ako aj manželom Murínovým. Vďaka patrí obci Zálesie za organizačnú a finančnú pomoc a pozývame vás na malé pohostenie, kde môžeme ešte pokračovať neformálnou diskusiou, ale chceme aj upozorniť, že pani profesorka láskavo pripravila dotazník, kde obec získa informácie, aké sú názory občanov na tieto otázky. Ten dotazník je na chodbe prístupný, kto chcete, môže ho hneď vyplniť, prípadne bude dostupný aj v elektronickej podobe. A to je z mojej strany všetko a ďakujem všetkým za prítomnosť a nech sa páči, ešte môžeme dorozprávať.
Zdravím vás.